Takže čaute, tu mám nové hračky, dve PCNK, KPB Intra, sú to nejaké 15 kV PCNK a mám ich zapojené primárne cievky do série, teda no to sú vlastne sekundárne cievky, uzemnenie prepojené, takýto induktor 250 W a tu mám autotrafo 10 A, takže to zapojím a dáme tam 220, tam máme. Tak čaute.